Dobrý deň, vítajte. To, že ste sa preklikli až sem, naznačuje, že asi chcete vedieť, kto som a ako vám môžem pomôcť. Takže dovoľte mi, aby som sa vám v krátkosti predstavila. Som Mária Vaňová a som terapeut. Vzdelanie som získala na Pražskej vysokej škole psychosociálnej štúdii a v dlhodobom psychoterapeutickom výcviku prístup zameraný na klienta. Čo môžete odo mňa očakávať? Na sedeniach s klientom pracujem s emóciami a používam pritom 3 také hlavné nástroje. Je to empatický, prijímajúci a autentický prístup ku klientovi. Neviem ako pre vás, ale pre mňa terapia znamená bezpečný priestor, kde sa klient môže cítiť pochopený, vypočutý, no a v tomto prostredí potom môže nachádzať odpovede na svoje otázky. Ak teda cítite momentálne potrebu, že sa chcete s niekým o svojej situácii porozprávať a chcete urobiť zmenu alebo chcete na sebe pracovať, tak sa neváhajte na mňa obrátiť. Spoločne sa pozrieme na to, čo je pre vás dôležité. Budem sa tešiť, že sa zoznámime.